Opäť v našom štúdiu a na tejto horúcej stoličke privítame ďalšieho bývalého majstra Bratislavského kraja, videmajstra Stanislava Vlčeka, ktorý je zároveň aj organizátorom storočnice a vlastne ročníka 2019, teda turnaja, ktorý sa hrá kruhovým systémom, každý s každým, o účasti 10 účastníkov. Takže Stanislav Vlček. A už medzi nami vítam Stana Vlčeka. Stano je teda nielen bývalým majstrom Bratislavského kraja, ale zároveň aj organizátorom krásnej storočnice na výročie teda Bratislavského šachového zväzu. Tak možno by som tak začal otázkou, Stano, že ty si vyhral majstrovstvo Bratislavského kraja v roku 1997, čo je 22 rokov dozadu. Hral si ich ešte od toho 97. a bol si niekedy veľmi blízko k zisku toho titulu? No, hral som aj o rok na to som obhajoval, to sa mi nepodarilo. Potom som niekoľko rokov ten turnaj nehral, až sa ten turnaj skoro stratil z mapy. Jeden rok teda to bolo už taký open, kde bolo len fakt pár ľudí, že skoro sa neuskutočnil. No a potom Bratislavský šachový zväz teda pristúpil k tomu, že začal ten turnaj prideľovať k iným turnajom, že dovtedy to bol aspoň samostatný turnaj, kde myslím, že boli iba bratislavskí hráči, teda členovia BŠZ, povolené, aby hrali. A tak toto išlo k úpadku a potom už vlastne následný krok bol to, že Bratislavský šachový zväz ten turnaj prideľoval rôznym openom, ktoré som hrával. Určite to bolo ako súčasť Open Doprasta, Open Slovan, neskôr aj Tatran, Dubravan. No a v roku 2011 som sa pokúšal urobiť takýto turnaj kruhový. Tiež som mal ideu, že tam bude hrať 10 hráčov, no vtedy sa mi podarilo len 8 zohnať. A teda neplánoval som, ale vtedy som aj musel hrať a vtedy som bol veľmi blízko k tomu, že aby som vyhral turnaj, ktorý som si sám zorganizoval, ale v poslednom kole ma pripravilo o víťazstvo Martin Jánoš. A keby som tú partiu neprehral, tak by som vyhral. Takže dneska, alebo opäť v roku 2019, v podstate ty aj fyzicky organizuješ tento turnaj, ale zároveň vlastne si aj zástupcom Bratislavského šachového zväzu, ktorý tento turnaj zastrešuje a teda nebol, alebo nie je súčasťou žiadneho Openu alebo žiadneho iného turnaja. Čo musel, alebo aké musel Bratislavský šachový zväz vyvinúť úsilie, aby sa to vlastne jednak uskutočnilo v tomto formáte, aby aj to záverečné kolo mohlo byť v týchto priestoroch a aké boli jednak odozvy hráčov, ako ste nominovali hráčov do toho turnaja a aké sú plány do budúcnosti? No, tak tá myšlienka už pravím, že je tu dlhšie. Pokúšali sme sa to v tom 2011, ale nechytilo sa to, lebo tam vtedy tá účasť bola, no jednak aj počet bol nižší, aj tá kvalita možno nebola až taká, ako sme si predstavovali. Tu sa mi páči, že sa nám podarilo do turnaja dostať vlastne polovička hráčov, čo hrajú, tak už ten titul získali niektorí opakovane, takže to v mojich očiach tomu turnaju dáva taký punc toho, že je to niečo výnimočné. Rodilo sa to dlho, no. Myslím, že už 2 roky dozadu sme avizovali na konferencii, že niečo takéto by sme chceli robiť. Veľmi nám pomohlo, že nám vyšiel grant od BSK na veľmi zaujímavú sumu peňazí, takže z finančného hľadiska sme si to vedeli pokryť. No a záujem hráčov, tak oslovovali sme tak, ako bolo v propozíciách podľa ratingu v januári 2019.
Poznáme bratislavskú špičku, vieme, že veľa hráčov z tej špičky hráva len ligové súťaže a teda niektorí iba jednu. A vieme teda, že asi na takýto turnaj náročný pozvanie sme neočakávali, že príjmu. Ja ti na chvíľku do toho skočím, lebo vlastne vedľa nás sedí Igor Štol, ktorý už asi takúto pozvánku aj dostal, tak Igor, skús nám možno ty povedať, že prečo teba nevidíme za šachovnicami. No tak ja som skončil s turnajovým šachom v roku 2009, no tak ako nebudem si nahovárať, že som čokoľvek iné, proste ten, kto to vie, to hraje a ten, kto to nevie, ten to komentuje, učí, trénuje a prednáša, no, čiže takto je to. Čiže ty už sa vidíš v takejto pozícii viacej ako, dávnejšie si teda povedal aj na nejakých prednáškach alebo rozhovoroch, ktorých sme robili, že teda olympiádu už iba ako teda reprezentačný tréner, však tak ťa vlastne už poznáme posledných, myslím, 5 sezón alebo koľko. Ale možno toto nie je taký, že úplne nejaký veľký medzinárodný turnaj, ktorý možno by si si vedel predstaviť zahrať. Vieš, priznám sa ti, že povedzme, hrávam v Rakúsku lígu a tam bývajú štvorkolá. Dobre, však aj minulú sezónu som nejaké jedno, možno aj dve štvorkolá hral, aj túto sezónu. A už som zistil, a tam dokonca ani nie je dvojkolo, je ako samozrejme, tam je 4 dni, 4 kola. A sa mi to zdalo, že ježiš, jak strašne veľa hrám tie šachy, však ja som unavený pre Boha živého. A tuto to je 9 kôl za 8 dní. No však mám ženu, deti pre Boha. Ako, no, tak. To by si nemohol spraviť. Presne, no. Dobre, poďme naspäť k Stanovi. Takže povedal si, akým spôsobom boli hráči oslovení, boli tam aj nejaké nominačné kritériá a potom v ďalšej fázi? Áno, no, vlastne 4 hráči boli nominovaní na základe minuloročných výsledkov majstrovstiev Bratislavy, ktoré boli pridelené Open Slovan 2018. A stadial postúpil majster Bratislavy 2018 Jožko Francen. Druhý v celkovom poradí spomedzi bratislavských hráčov bol Erik Oprea. Ešte tam bol Dmitro Nestorenko pred ním, ale ten mi odmietol. Od 1. mája je už členom Slovana, takže mohol hrať, ale má nejaké študijné povinnosti. No a štvrtý bol Rišo Kolman, ten hrá. Takže títo pozvanie okrem Dmitra prijali. No a ďalších sme oslovali na základe ratingu a vyšlo nám teda takáto zostava. Každopádne super, že sa to uskutočnilo a Igor tu teraz nejak zahýkal, tak chcem sa iba možno spýtať, či sa niečo dramatické udialo na šachovniciach? A tak ako partie sa priostrujú, to je pochopiteľné. A v tej centrálnej partii tam to vyzerá veľmi zaujímavo. Zareagoval podľa mňa ideálne, no asi najlepšiu možnosť si vybral Lukáš, zahral B5. No, bude musieť toho pešiaka nejakého obetovať, ale toto je možno ešte najlepšia verzia toho. No, lebo teraz totiž má bielý pomerne zložité rozhodnutie, má 3 možnosti. Môže hrať strelec B6, jazdec B6, alebo zobrať toho pešiaka na D6 priamo. Asi najslabšie je to jazdec B6, ale strelec B6 a jazdec D6 získavajú materiál, ale tá pozícia vznikajúca nie je úplne jasná. No a toto šachisti vedia. To je jeden z najväčších problémov, keď aj máme dobrú pozíciu, ale máme na výber. Máme zložitý výber medzi dvoma ťahmi, ktoré môžu a nemusia byť rovnocenné. No tak to často si nevyberieme dobre. Veľa možností komplikuje situáciu. Presne, no akože ono. Lepšie niekedy je fakt mať jediný ťah a stať horšie, ako stať lepšie a mať 5 lákavých pokračovaní. Teda. S tým, že vieš, že jedno je dobré a 4 blbé. No tak, to väčšinou nevieš, samozrejme. No. Väčšinou môžeš len tušiť. Teda, no. Dobre, takže v partii Pacher Kostolanský vidíme zaujímavý boj. A ako som avizoval pred
teda počas vlastne tohto rozhovoru, ako Milan Pacher sám povedal, že nechce, alebo pokiaľ to bude možné, chce sa vyhnúť Armagedonu, tak naozaj vidíme, že aj Lukáš Kostolánsky je ochotný za cenu nejakých obetí, ale proste, že budeme vidieť asi veľmi pekný boj. Vrátim sa naspäť k Stanovi. Turnaj sa blíži vlastne k svojmu koncu. Ako by si možno zhodnotil celý ten týždeň, celých tých 9 kôl? Jednak to bolo náročné, to posledné kolo sa hrá vlastne v Zichyho paláci. Takže možno z takého organizačného hľadiska, ale aj po tej hráčkej stránke, lebo mať dvoch hráčov s 8 bodmi po 8 kole, to losovanie bolo dohodnuté vopred? Nie. Pred prvým kolom si hráči ťahali čísla a vyšlo to takto. Ja som bol pred pár rokmi na jednom výlete so šachistami, Peťom Vavrákom a Števom Mačákom a bolo to v Maroku. A išli sme na jeden kopec a tam bola taká dedinka, čo sa volala, že Around. My sme si povedali, že pôjdeme popri potoku, teda priamo, a došli sme k takej riave a Peťo Vavrák na to poznamenal, že vlastne sme nesledovali také znamenia, že keď sa volá dedina Around, tak máme ísť okolo, hej, a tam bol mostík cez tú riavu, tak potom sme sa asi 2 km vracali. Čo sa týka turnaja, tak ja som veľmi spokojný, teda, že hráči k tomu pristupujú s maximálnou zodpovednosťou, partie sú veľmi bojovné, dávajú do toho zjavne veľa energie, ani nikoho ani len nenapadlo obchádzať pravidlá, ktoré sme nastavili, že 30 ťahov bez remízy, teda dohodnutej, takže je veľa rezultatívnych partií a si myslím, že aj pekné partie. Igor, Stano teda pomerne obsiažne povedal aj o turnaji. Máš, ešte teba napadá možno nejaká otázka? Hrali ste vlastne vy niekedy v minulosti v rámci či už majstrovstiev, asi teda majstrovstiev Bratislavského kraja vlastne spolu v nejakom uzavretom turnaji? My sme hrali jedinú partiu niekde vo Viedni v Landesligue, čo si spomínam teda. Okrem prekvapený, že si to Igor pamätá, lebo dostal som na držku. Napríklad nepamätám si, že by som hral s Dušanom dve partie, z ktorých získal 1,5 boda. To si nepamätám, ale toto, lebo som vyhral, si pamätám. Tak už to býva. Vyhry si človek asi tak radšej zapamätá. Máš ty nejakú ešte otázku na Stana, ktorú by sme mu vedeli položiť? Takú nejakú? Nie, myslím, že si hovoril si o tom, že čo by malo byť ako v budúcnosti. Leninové múzeum, si hovoril o rok na to. Ale dneska je to čo vlastne? Volá sa to, ani neviem. Nejaký pistory. Lebo ako Jožo Franzen, ten by mal principiálne politické námietky voči tomu hrať v týchto priestoroch, podľa mňa. Teda. No, uvidíme ešte. To a ja možno tiež. Práve ako čerstvá debata so starostkou a hovorí, že sú tam krásne priestory, ktoré by sme mohli mať k dispozícii, pokiaľ by sme nejakú akciu vedeli tam usporiadať. Tak ja držím palce, aby sa to podarilo v tom budúcom roku. Ideálne všetkých 9 kôl, keby sa tam odohralo. A taktiež držím palce, aby sa kvalifikovali opäť možno silnejší hráči, aby vlastne mali aj tí silnejší hráči o to záujem. A aby tento turnaj už nech vyhrá kdokoľvek, tak aby to víťazstvo naozaj vzniklo na šachovnici, ale podľa toho, ako sa aj tie partie vyvíjajú, tak si myslím, že uvidíme pekný zápas a naozaj je super, že vlastne je to práve v poslednom kole a môžeme to takto live sledovať. Ja tiež som veľmi spokojný, že po technickej stránke sme, myslím, že z toho dostali maximum. Toto je možno prvý turnaj na Slovensku, ktorý sa prenáša cez ChessBase a to prostredie je výborné v tom, teda, že sa tam dá
teda urobiť ťahy v rámci analýzy, hej, a teda je to pre toho komentátora asi je to pohodlnejšie, okrem toho tam beží na pozadí engine, takže možno dokáže s jeho pomocou ten komentár ešte vylepšiť. Tak ďakujeme veľmi pekne Stanovi Vlčekovi a teraz opäť trošku Igor nám možno povie pár slov k aktuálnemu dianiu. No a čoskoro sa uvidíme opäť a medzi nás zavíta opäť bývalý majster Bratislavského kraja, FIDE majster Marek Kolčák.